Keď niekto hajluje, tak tu je to raz zo srandy, tu je to v takom kontexte, tu je to v takom a že tam to dáva tomu prokurátorovi a sudcovi obrovskú moc sa rozhodnúť, že ako to bolo myslené. Hajlovanie, nosenie hákového kríža, tu je trestné 25-30 rokov, to nezavedol Smer. Ja viem. To je tá druhá časť otázky, že či by sa to nemalo zrušiť. Ne, to si nemyslím. Toto si nemyslím. Je dôležité to precizovať. Nemusí so mnou každý súhlasiť, áno. Ale jednoducho tá situácia, čo prežili naši rodičia, dedovia v mnohých prípadoch, pradedovia pre tú mladú generáciu. Dobre, ale si za to. Ktorí si to nacistické Nemecko užili so všetkými tými zraneniami, smrťami a týraním, čo tu bolo, tak v odkaze na túto históriu to nemôže byť zlikvidované. A tieto prípady nás majú poučiť, že máme urobiť buď úpravu napríklad tým katalógom, aby bolo jasné, exaktne stanovené, že toto nie je. Jednoducho naozaj, drahý Filip, hajlovanie je proste kravina. Dobre, takže ju nerobme. A ten, kto ju robí, tak proste robí zo seba frajera. Dobre, ale čo ak niekto robí zo srandy? Čo ak niekto zahajluje zo srandy? Jak sa dá zo srandy hajlovať? Keď niekto zahajluje vo filme o druhej svetovej vojne. To je umelecký výkon, to je iný prípad. No a vieš, a tam už zase ide tá fluidita toho. Dobre, potom povie stand-up komik, že herec môže, ja som stand-up komik, aj toto je umelecký výkon a už jak sa to pekne posúva. No excuses, no retreat. Stand your ground.